To do piče, kokoti hlúpi. Však som na križovatke. Zaďalej ceročná mrzdovie peste matar. Záne dvere. Do piči boťa. Serus kokot, jak sa máš? Máš pre mňa toto drogy? Hej, mám 4 kg Však mi tony. ich ukáž pre mňa, fakt? Potom. Však mi ich ukáž, kúkam na panelák a neviem prečo. To si zignutý, vytrím. Tak však nevytrímem, daj mi ich hneď, nie? Si boha tu s sebou. Teraz Však mi takoj? daj rýchlo, okamžite. Prídu tu dvaja kokoti a proste ťa budú riešiť. Tak mi to daj. No. No tak však poď, však si zlatko moje, no tak. Dobre. Otvor, všetko tu je tajné. Však otvor. Dobre. Však otvor. A to ste ho nám No, stojí. Otvorené zadné dvere. Nové PlayStation. Nové PlayStation. 8. Do piči aj s ovládačami. Ty Presne si mi tak. splnil môj detský sen, ty kokot. Ja som rád, veľmi rád. Bože. Zatvor koforta a to Bože. Ja ťa tak, ci Bože, milujem ťa. Dobre. To je pre mňa normálne veľká podsta. Moje... No ci Bože, a čo teraz? No, a teraz? Teraz to prepašujeme cez hranice Poď sem. polské? No tak. Rýchlo. Ne, môžeme i tam. Hej, čo tu robíte? Ja som z Poľska, čaute. Ja vám nerozumiem. Vy asi nie ste Slováci, čo? Môžem ísť po slovensku. Však ma nechajte na pokoji. Ty kokos, moje! Ježišboha! Čo zabijem? To čo robíš? Nie, Však- všetci sa Boha. ukľudnite. Zabijem ho! Však sme tu Zabijem, kamaráti. mám piči. Však sme tu No kamaráti. zabijem, tak no nechcete zabijem. dostať Boha, trošku do prestaň. ruky. Do piči. Sfúknem si bicykel, boha, jutra. Ale okľudni sa, alebo ťa zabijem. Zabijem ho! Kokota jedného. Mamu ti pochovaj. Len bicykel nie, prosím. Nie, dzik. Á, ty kokot. Na ty chuj. Boha! Ale však sa ukľudnite, lebo skončíte tak, jak on. Čo vy na to? Chcete nakladačku? Však by Nie, boha, chcem boha! Zmizni, čo ty na to? Nie, odmietam. Ty kokot. Pim! Na Píči, ty! môj píšak! No kokoci ste zervali. Mám piči, ideme. Otvorili ste dvere, na piči zavri! Čo? Za piči, aké švity! Dzik. Kauce mne. Zapnite protisklzané šteky! Kokot si prebol mi pneumatiky. Jaj, Zek, vypukla guma do Kurva, piči. Gran Turismo do piče. Veka tvoja cibola. Dobre, že som mal pýtať. Namierim do piče. Jeb ho tam. Kokot. Odišla automatická prehľadávka. Vyskočil, prečo? Boha, Jeb do ho piče. tam. Toto do psného servisu nedáš. Skončilo vám 7 ročná záruka auta! Kurva, čo je to tvoje? Bitch. A ideme tancovať. Aj, kurva. Ty kokot. No, ty kokot. A teraz mi dáš to PlayStation, okamžite. A ti ani nezaplatím. Rýchlo. No, dávaj, nie? Mám piči. No, tak ty.